s Veronikou a taky Věrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. No jasně Klára, Ančí, Bára, Mančí, už nevím čí, to všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Řekli jsme pá před školkou, bylo nám právě 6, začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriána, Maria. Čaute spolužiaci, pamätáte si toto miesto? Tak tu sme pred 40 rokmi v podstate končili. Toto je 8A a ako vidíte, zmenilo sa to, ale nie úplne. Tabula je iná, ale lavice podobné a výhľad skoro ten istý. Takže takto sme tu. V podstate v 84. blbli ako dneska, tie decká som sa dozvedel, tiež sa šmíkajú potom zábradlí presne tak ako my. A ja som rád, že ma sem pustili a že som si tu zaspomínal a idem vám ukázať ešte ďalšie veci, čo tu všetko sa zmenilo, aby ste aj vy mali možnosť si to tu pozrieť. Tak poďme na to. Tak bečkari, nebojte sa, nezabudol som na vás, takže toto je vaša trieda a pozrite sa, tiež sa tam veľmi nezmenilo, akurát husák už tam nevisí, tabula je iná, výhľad je trošku iný, tam bol nejaký sad a aj ten rozhlas tam tuším ešte visí, čo Jaro Kovačič o ňom tuším písal nejaký sloh. No, decka, a toto je učebňa fyziky? No a stále to vraj je taká špeciálna učebňa pre prírodovedu a podobne. Takže stále to tu je. No a na chodbe, tam, kde sme vždy blbli, tam je teraz nejaký kabinet pre psychologičku. My sme ako psychologičku mali pani Fialovú so svojím pravítkom a to nám úplne stačilo. No a tu je to zábradlie, ktoré som spomínal, ktoré si naše zadky dobre pamätajú. A tu je tá chodba, kde sme nachodili tisícky krokov a stovky kolečiek. Ale toalety tu zostali. Neviem, či aj dnes cikajú cez okno chalani von, ale aj dneska sú tu. Pamätáte si toto miesto? Tak to bola čakáreň, kde sme čakali do 7:45, až začnú púšťať. Tu sme ešte stíhali posledné úlohy, čo sme zabudli doma. A tam boli naše okná. Randa je, že tie pavilóny sa ale moc nezmenili. Pamätáte si tu? Tu bol niekedy sad. Aspoň si to tak myslím. A tu sme pestovali s našou triednou gladioli. A pamätáte? Tak tu boli tie naše nenávidené políčka a záhradky, na ktorých sme muklovali a neznášali tú burinu, čo sme tam museli pleť. A potom konkrétne tu boli rýbezle, ktoré sme tiež neznášali, keď sa museli oberať tesne pred prázdninami. A teraz si tu žijú takto. Tu majú ihrisko namiesto rýbezlov a tu, kde sme sa prechádzali, tak sú takéto externé triedy, pretože sa už dovnútra všetci nezmestili. A tieto unimobunky to sú zasa externé triedy pre žiakov, ktorí sa nezmestili do budovy. No a tu je naša obľúbená družina, kde bola aj jedáleň. Tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá vnútri. Je evidentné, že aj toto prešlo prestavbou a vraj na poschodí sú zasa triedy. Ale atmosféra v jedálni sa zasa veľmi nezmenila. Čo si myslíte? A toto je teraz telocvičňa. Takto to tu vyzerá. Je to vraj 3-krát väčšie, ako to bolo predtým. A pre tých, čo si starú nepamätajú, tak tu je fotka na pamiatku. No a takto to vyzerá teraz. Je tam vidieť kúsok zmena. No je to bomba byť tu po toľkých rokoch na týchto miestach, kde je v podstate všetko takisto, ale všetko úplne inak.
Je to zaujímavé ihrisko, ktoré bolo vyšlapané, skoro bez trávy. Sme sa tu naháňali za loptou, dneska je tu úplne, decka tu majú úplne kráľovstvo. Poďme sa na to pozrieť aj z výšky, ako to tu celé vyzerá. Karty sú už rozdané, každý má svoj diel. Opäť pôjdem sám, len kam. Nikto z nás tu ostane, každý má, čo chcel. Dnes večer mi klam nesklam. Hráme tu záver jednej slávnosti. Hrám ti ho vážne, tiež ho hraj. Chute zvláštnych krásnych známostí. Už míňa začať, tak s Bohom. No a to by bolo asi na dnes z tejto našej bývalej školy všetko.